Začneme odznova je vlastne samotné pozvanie svätého Františka nielen pre jeho bratov v jeho dobe, niekoľko rokov pred jeho smrťou, ale po 800 rokov toto pozvanie zaznieva aj pre nás. Začať odznova je veľká Božia milosť. Milosť, ktorú Boh dáva napokon od prvých stránok písma až do tých posledných. Svätý František napokon aj svoje prvotné spoločenstvo nazýval bratmi kajúcnikmi a možno máme s tým slovom neraz iné konotácie, ale práve kajať sa znamená tiež začínať odznova. Pretože to znamená uveriť v lásku, znamená to oprieť sa v dôvere o dobro v nás, o dobro v tom druhom, dúfať v zmierenie, dúfať v to, že sa veci dajú znovu postaviť. Začať odznova niekedy aj v našom vlastnom živote môže znamenať vrátiť sa s otázkou, kto alebo kým vlastne som. Postaviť sa na identitu, ktorú mi dal Boh a nie, ktorú som si možno sám roky budoval. Poznávať, že som v Božích očiach milovaný. Toto zvestovať ostatným je opäť to, kde budujeme nové začiatky. Chceme toto pozvanie ako si ponúknuť aj vám, našim drahým všade okolo našich kláštorov. Možno aj tu vo Filakove, kde sa ja nachádzam s mojimi bratmi, vedeli, že sa dá začať odznova, začať budovať možno to, nad čím sme už zlomili palice. A tak pozývame teda na misie pri našom kláštore, aj tu vo Filakove, od 3. do 8. marca, aby sme v duchu začníme odznova, ako by sa vrátili ku koreňu tým, kým sme a tak možno obnovili svoje životy, svoje rodiny, aj našu farnosť, naše spoločenstvo. Pod nohami svätá zem a na perách len